Je tu ďalší diel série Rondo. Rondo Chris. Mám 5 životov, 2 nápovedy, ale zlé je obvinenie. Taká dlho otočené otázky, takže to nebude ľahké na úvod. No. Hviezdáži. Kto to naspieval? Neviem. Kde to je? Čo to je? Asi Louvre by som dal, ale také nič tu není. Ešte veľký zámok je Noy. On to nebude oný. Petrov dvorec, Escory, ale vyhodiť. Riksdag, ako sa to volá? Liechtensteinsku. Tam sa hovorí po nemecky, takže Riksdag alebo Landtag. Dáme Riksdag. Nie. Landtag. Dobre. Opäť. One Direction. Nejaký spevák starý. Ale tam by som dal toto. Dobre. Kvapalné tuhé plynné. Jakého skupenstva je Parapo? Para. Plynné, nie? Parapo je... Poskvapalnený. Toto je Monet, Picasso, Augustus. Augustus by som dal. Dobre. Škoda, že ešte stále zakladové otázky. Mám šancu ten jeden život získať. Americké, čínske. Mirak navrátil, neviem, ruské. Čo to bolo? Japonské. Spevák skupiny Miraj navrátil. Japonské. Škoda. Ktoré číslo chýba? O 8, o 12, 20, 22. Možno, že budú nám pasovať tie pucle. Takže na dvojku by som mohol napojiť ktorý? Tento. Dvojka, šeska. Na šesku desiatku. Takže o 4. Na desiatku toto. O 4 by to malo byť. Číslo na miesto otáznika. Keď to sčítam, 15, 22, 23, 17, takže sčítať 10, 20. Juhočeský kraj, rybárstvo. Živočích, konopka, pištec, chalúva, moták, kánie. Čo dáme? Pištec. Orlík. Orlík. Už len dva životy. Takže, zelená s oranžovou. Dá fialovú. Oranžová krát zelená do oranžová. Max, to by malo byť čo? Ako to počítať? Mám to brať ako rovnicu? Alebo čo? Zelená plus žltá je fialová. Ale keď to vynásobím, tak musí byť niečo jednotka, buď oranžová, alebo zelená. Takže to by sme mohli miesto tejto oranžovej dať, že
oranžová krát zelená. Čo mi to pomôže? Plus zelená. Takže oranžová plus 1. Oranžová plus 1 krát zelená sa rovná fialová. A teraz zelená krát fialová. No teraz neviem, ako na to ísť. Takže len z tohoto, keď som sa na to číselne, že pod zelenou sa bude skrývať jednotka. 1 plus oranžová sa rovná fialová. Takže zelená je jednotka. Takže jednotka krát fialová. To je 1 plus oranžová. To je 1 plus oranžová. Zelená plus oranžová. No a zelená plus oranžová je fialová. Pretože fialová to je Bčko. No, uvidíme. Dobre. Štadión hokejových New York Rangers. Madison Square. Hrad. Kumburs. Slezsko, Ostravky, Trčku, Sobieslav, Červený újezd. Máme Červený újezd. A je to Sobieslav. Tak to vyzerá Sobieslav. Posledný život. Sobieslav. Tak toto to môžem jedine typnúť si. A dobrý typ Davidska. Hrodský konok Maja z Pyramída. Polná zver. Na poli žije králik, nie? Ktoré slovo sa ukrýva v obrázku? Ja je niečo na ja. Ja, H, O, D. A jahoda. Najväčší laníš. Dal by som Taliansko. Autobusy. Sú vysoké mýto. Nám vysoké mýto. Dobre. Čo je toto? Sedmý hlasek, ledňáček. Ledňák, modrý. Dal by som modrý. Má modrý krídla? Má. Čo je toto? Times Square, Kronborg, Orientálny, Moulin Rouge. Teotuer. Perlová veža. Letné olympijské hry 1996. Sydney nie, Barcelona. Atlanta. Atlanta. Pomaranč. Číny, z USA, máme USA, z Číny, pomaranč je z Číny,
To som možno aj mohol vedieť pomaranč z Číny.